Tak čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa z Geometry Dash Lite. Tentokrát to bude tutoriál na level 5. Dajte like, odber a užite si video. Ak všetci, čo sa pozeráte na toto video, dáte odber, tak budeme mať skoro 50 odberateľov. A za 50 odberateľov mám teraz pripravený špeciál, do ktorého trochu zapojím aj vás. Takže ja byť vami by som neváhal a klikal na tlačítko odber. Áno. Takže dopozerajte toto video až do konca, lebo toto bude jazda. Jo. OK. Jo. OK, už to je hard. Ja som level 5 už tak dlho nehral a... OK. To je hard, to sa mi zdalo, to je hard. OK, nejako som to dal ani na mapu. OK. What? Ja neviem, ako som to dal, ja som to dal. OK. Teraz to už nejako dať. Poď. Jo! A tu máte tutoriál na level 5. Dajte like, odber a čaute.